Však buď ticho. Do keľu! It feels like I have lost this fight. They think that I am staying down, but I'm not giving up tonight. Tonight the wall is coming down. I am stronger than my fears. This is the mountain that I climb. Got 100 steps to go. Tonight I'll make it 99. One more, go one more, yeah, yeah. Don't stop now, go one more, yeah, yeah. One more, go one more, go one more. Go one more, yeah, yeah. One more, go one more, yeah, yeah. Don't stop now, go one more, yeah, yeah. One more, go one more, go one more, go one more, yeah, yeah. Dobré ráno. Jak dobré ráno? Jak dobré ráno? Dobrý deň. A čo pán Vajnas? Prepáčte, ale zase bola asi rušná noc. Som to kus nezvládol. Čo si zase nezvládol? Čo zase? A budík 3-krát zvonil a až na ten 3-krát som vstal. Dlhá bola diskotéka. Nie, ani tak diskotéka. A čo také? A to asi je jedno. To asi je. Tak čo budeme s tým pán Vajnas robiť? No idem pracovať. Dobehnú toto, čo som zameškal. Ale u nás už asi nie. Prečo? Lebo ste u nás skončil. Pobajte si veci a nech sa páči. Ale verím, že v druhej firme sa z toho poučíte. Nech sa vám páči. Everything to Ďakujem. lose by not getting up to fight. I might get used to giving up, so I am showing up tonight. I am my own enemy. The battle fought within my mind. If I can overcome step one, I can face the 99. One more, go one more, yeah, yeah. Don't stop now, go one more, yeah, yeah. One more, go one more, go one more, go one more, yeah, yeah. One more, go one more, yeah, yeah. Don't stop now, go one more, yeah, yeah. One more, go one more, go one more, go one more, yeah, yeah. Hej, pomôž mi. Hej.
Haló? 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 Je tu niekto? Je tu niekto? Bože! Si aspoň tu? Alebo už pre mňa neexistuješ? Ak si tu a počuješ ma, povedz mi, prečo? Prečo sa to všetko stalo? Prečo je odrazu ku mne svet taký zlý? Prečo sa to všetko rúca? Prečo prichádzajú ťažkosti? Prečo nemám prácu? Prečo ma zbili a okradli? Asi fakt neexistuješ. Asi to budú len také nejaké rozprávky a legendy o tebe. Ľudia ťa vraj poznajú, rozprávajú sa s tebou, ty im radíš, pomáhaš, uzdravuješ, robíš zázraky. Tí ľudia sú ale naivní a hlúpi. Musia to byť šialenci, padnutí na hlavu. Ach jaj. Na čo som tu vôbec chodil? Veď žiadny Boh neexistuje. Dávid, počkaj. Myslíš si, že pre teba neexistujem, ale ja existujem. A bol som tu vždy pre teba, len ty si sa o mňa až doteraz nezaujímal. Aha, tak predsa existuješ. A prečo si to dopustil? Ľudia vravia, že si dobrý ku každému. Dávid, ja ťa milujem tak, ako nikto na svete nemiluje. To všetko, čo sa ti stalo, je len pre tvoje dobro. Pretože takto to ďalej nejde. Tvoj život potrebuje zmenu. Ale zmeniť ho musíš ty sám. Inak to nejde. Prečo by som ho mal meniť? Veď som nikoho nezabil, nekradnem, čo robím zle? Priveľa myslíš na seba. Ako to? Spomínaš si napríklad na toho bezdomovca, ktorého si dnes videl? Áno, spomínam. Prosil ťa o pomoc, ale ty si radšej odbočil. No, ale... Žiadne ale. S týmto slovom sa ďaleko nedostaneš. Spomeň si na dnešné ráno. Do práce si meškal len kvôli svojej lenivosti a pohodlnosti. Takto nebudeš dlho šťastný. Práve šťastie nájdeš v láske k blížnemu, rozdávaní sa svojmu okoliu, službe druhým a dôverou vo mňa. A kedy to mám začať robiť? Kedy? No predsa hneď, lebo potom už môže byť neskoro. No neboj sa. Pri tom všetkom ti môže pomôcť heslo. Ak sa ním budeš riadiť, tak dosiahneš večný život. A aké heslo to je? Heslo spočíva v tvojej službe pre druhých. Musíš to však robiť s láskou. Je to jednoduché. Idem ja. Ak budeš podľa toho žiť tu na zemi, stretneš sa so mnou v nebi. Idem ja? A kam idem? Hej! Haló? Bože, kde si? Prečo mi už neodpovedáš? Asi môj čas vypršal, čo? Ale verím, že ma aj tak počuješ. A ďakujem za návod k zmene. Idem ja. To sa mi celkom aj páči. Len to mať stále na pamäti, aby som sa s ním mohol naozaj stretnúť naživo.